Savore je rómske slovo, ktoré znamená všetci. Tento názov nesie aj neformálna rómsko-slovenská platforma ľudí, ktorí sa angažujú v rómskych komunitách v rôznych spoločenských oblastiach a profesiách. Písmená slova Savore zároveň ukrývajú hodnoty, ktoré chce táto sieť niesť. Sú nimi spolupráca, angažovanosť, vízia, odbornosť, rozvoj a evangelizácia. Táto iniciatíva vznikla na ustanovujúcom stretnutí pod záštitou prešovského arcibiskupa metropolitu monsňora Jána Babiaka a prešovského župana Milana Majerského. V úvodnom príhovore k vyše 100 účastníkom poukázal prešovský arcibiskup na rozvíjajúcu sa misiu medzi Rómami v rámci grécko-katolíckej cirkvi. Povedal, že seriózna misijná práca pre Rómov musí ísť ruka v ruke so zamestnávaním, výchovou detí a zlepšovaním hygienických podmienok. Riaditeľ grécko-katolíckej rómskej misie Martin Mekel ako iniciátor vzniku Savore priblížil hlavnú víziu tejto platformy. Jej úsilím je podnecovať angažovanosť s vierou pre budúcnosť Slovenska. Konkrétne pokroky plánujú zrealizovať v 5 spoločenských oblastiach: lokálna politika a podnikanie, sociálna práca, pastoračná práca, mládež a kultúra, vzdelávanie a školstvo. Koordinátor tejto iniciatívy Robert Neupauer pripomenul, že množstvo obetavých ľudí vníma svoju prácu v rómskych komunitách ako poslanie.